Čaute všetci, ako sa máte? Vítajte pri novom videjku. Dlhší čas som nenatáčala na YouTube, pretože som zase objavila novú záľubu. A to začala som postovať na TikToku. TikToko! Lidičky, to je taká sranda. Naozaj som hľadala niečo, kde by som mohla nejaké tie moje idei, hej, keď už som sa nazvala inspiráda, tak nejaké tie moje inšpirácie, ktoré mi prichádzajú stále, prakticky stále, kde by som ich mohla veľmi ľahko zhmotniť, šérovať, publikovať. A tento TikTok je v tomto veľká sranda, lebo jednak je jednoduchý, že tamto videjko uploadnete, viete si ho postrihať, pridať hudbičku, pridať nejaké textíky a podobne. A naozaj to ide takto. Takže je to pre mňa veľmi taký zaujímavý nástroj, ktorý takto skúšam, takto testujem a uvidíme, čo z toho bude. Hej? Zaujímavé veci niektoré badám už teraz, alebo ma učí už teraz. A to napríklad to, že sa mi normálne vrátili moje tínedžerské deti. Viete, oni už majú ten svoj svet, už maminku nepotrebujú a zrazu mamina začala postovať na TikToku, tak sa ti mi vrátili. Nielen, že lajkujú ich kámoši, ale aj chodia, radia mi, čo mám robiť, ako mám robiť a podobne. Čiže normálne šokantné pre mňa. Takže sa teším, že aj takýmto spôsobom sa môžeme prepojiť. A teda aj pre mňa je zaujímavé, že prečo sa ja teraz takto potrebujem prejavovať dovon týmito videjkami, respektíve asi som to chcela. Asi som to vždycky chcela. Chcela som nejak zdieľať ten môj vnútorný svet a takouto formou to naraz ide. Kedy si to vôbec nešlo, keď som bola v tej fáze takého liečenia od vnútorného deťatka, feminín, maskulín, rodové vzorce a všetko. Čím som si prešla rôznymi terapkami, rôznymi zdieľačkami a podobne. Stále samozrejme nejaký ten proces beží, ale už sa mi nechce. Uvedomila som si, že sa mi už tak nechce v tom až tak piplať. A v podstate teraz nechávam, nech to nejako cez mňa prejde samo a skôr sa mi chce ísť do takéhoto zdieľania. Takže vôbec netuším, čo z toho bude. Možno naozaj je aj toto súčasť takého nejakého liečenia vnútorného deťatka, kedy možno som potrebovala byť videná, počutá celým svetom. Tak sa to takto deje, takýto prejav cez takúto akciu, cez tieto videjka. Veľmi ma to baví, čiže nechce sa mi to skúmať, čo je za tým, ono sa to vždycky aj tak ukáže samo, takže nechám, nech sa to deje, nech sa to tvorí, nech to ide a uvidím, čo mi to prinesie. Budem to analyzovať potom. Teraz si chcem vychutnať tú cestu, to tvorenie a to dianie, tú action, sme predsa v Baranovi, tak nech sa to takto deje cez tú akciu. Takže čo máte vy také? To by ma tiež zaujímalo. Či máte vy nejaké také tvorenie? Teraz som si všimla viacerých tvorcov, že idú na svetlo. Veľa napríklad žien aj z rôznych skupín, kde som kedysi bola, pôsobila. Takže ma to veľmi, veľmi teší, lebo ja veľmi verím v to, že každý jeden z nás je jedinečný a máme úžasné talenty, ktoré vieme zdieľať s tým svetom. Vždycky ma prekvapí, že niekto je super talentovaný, ale má v sebe taký ten strach to prejaviť dovon. Takže ja to chcem takto robiť. Chcem to robiť a chcem to prejavovať, možno niekoho nakopnem alebo naštvem, aj to je OK, že hentam tamta, ako môže ona zdieľať, tak aj ja budem zdieľať. Takže ak by sa to udialo aj takýmto spôsobom, tak je to super, super. Takže u mňa to je teraz momentálne TikToko a vy môžete kľudne pozdierať do komentárov, ak to s vami rezonuje. Čo je také vaše, čo momentálne vás ťahá do tej akcie, čo vás momentálne volá, v čom sa momentálne vyžívate, čo vám ide, ste v takom tvorivom flow a tým aj vlastne prezentujete ten svoj talent a tie svoje dary svetu. Perfektná téma. Takže komu sa chce podierať, veľmi rada si prečítam v komentároch. Majte sa krásne, držte sa, užívajte si jar a ľúbte sa. Čaute.